Čau ľudia, ako vidíte a počujete, mám nové sluchátka s mikrofónom, tak som sa rozhodol, že dnes natočím nejakú adventure mapu a nie pasce. Tak, budete si ju môcť stiahnuť v popise videa na YouTube a môžeme sa pustiť do toho. No, sú tu pravidlá. Nie nič bloky, ty musíš hrať na peaceful, nemôžeš ničiť pretože a máš zbierať zlato a potom uverejniť skoro na fóru. Vypni hudbu a hľadaj čestky. No, máme hľadať za to, tak môžeme ísť. A peaceful mám, dobre. Môžeme ísť ďalej. No, tu je prvá disciplína. Dobre, tak a to frasa skúsime ešte raz. Sa mi nepodarilo. Dobre. A do frasa som nedal šprint. Dúfam, že do trojice všetko dobre. Čakajte. Dobre, ideme. Áno, stihli sme to. Dobre. Máme prvú disciplínu máme hotovú. Som sa zakoktal. No, skúšame. No, dáme. Hľadaj harmóniu. No, skúšame toto. Aha, dvere. No, dobre, ideme ďalej. Zlato. Super, máme už 5 zlata. Kam? Si tam ideme. Dobre. Zlato ďalšie. Ideme sem. Skúšame tak. Aha, dobre. Dobre, takže nejaké tu je podzemie. No, diera. Zlato. Dobre, ideme späť. Aktuálne, no. Musíme nájsť cestu. Truhla železo a flint. Čo sa ho bude? Asi ma už nič napadá. Možno bude trebať urobiť zapaľovač. Nejakú úlohu. Zapáľ. Dobre. Takže to si zapálime. No, počkáme, dokým nám to zhorí, pokiaľ. No, za to sa spravedlňujem. Mal som asi zapnutý. Tu menej items. Jo. Impossible. Dobre. Uhlie. Asi. Dobre. No tak, kane. Asi vyplávam hore.
No a truhla. Počkáme. Do frasa. Dobre. No, zlato. Prázdna ulička. Dvere. Aha, truhla a klej. Na čo tu asi bude? Cesta. Skúsime ísť po chodníku. Kam nás to zavedie? Hoď sem niečo. No, skúšame. Klej. Aha, dvere sú otvorené. Dobre. Moment. Fúha. Zlato. Dobre, tak to sme úspešne zvládli. Ideme ďalej. Au. To bude trochu ťažšie. Hop. Dobre. Dobre, máme 7 zlata. Zlato. Minecraft. Your worker. Dobre, tak máme si vybrať, kde pôjdeme. Tak to je už asi trochu staršia mapa. Lebo tu asi už boosty nie sú. No nevadí. Aspoň si skúsime ísť, ale že čo tu nájdeme. Tadiaľ to. Tu je páčka, tak tadiaľ asi. Tadiaľ to. Tadiaľ. Tu. Hore. Rovno. A tu by sme mali asi už s minecartom. Dobre. Máme 20 zlata, to je super. OK. A uhlie. Aha. Keď stlačíte tlačítko, tak sa koľajnica vyrovná, musíte asi stlačať. Skúšame. Tam sa vrátilo neskoro. Menšie lagy. Do frasa už posledný pokus. Dúfajme. Zase. Tu mapu som si už pozeral, no. Toto som tam videl. Bolo to dosť ťažké. Áno. No, to bude trochu